Násilná smrť kňaza. Naposledy som bol v kostole, keď zomrel Kurt Cobain. Vyvoláva zlovestné podozrenie. Pije, fajči, hrá poker, len nesexuje. Jedinú cestu k pravde. Pátrame po tínedžerovi asi 150 cm a je ľavák. Ukrýva matka hlavného podozrivého. Mali sme s manželom isté problémy. CSI Miami. V pondelok o 21.50 na Wow.